Celku logicky sme sa dostali k tradičnému hodnoteniu prvých 100 dní vlády. Na tom nie je nič zaujímavé. Mňa skôr prekvapuje, kto všetko sa už dnes k takémuto hodnoteniu prizýva. Aby to získalo veľký nádych senzácie, tak naozaj kto. Veď pozrite sa sami. Naposledy sa do tohto príbehu zamontovalo Radio Express, hovorili o rezorte obrany. A hádajte, koho pozvali. Bezpečnostného experta Bednára. Tak to je ozaj ten pravý respondent na takéto niečo. Nemajú náhodou vládu hodnotiť v prvom rade politici? Spoločne s bývalým štátnym tajomníkom a bývalým úradníckym ministrom obrany sa náhodou unisono všetci traja zhodli na tom, že musia sa dodržiať všetky modernizačné projekty bývalého vedenia. Hovoríme hlavne o Viperoch a systémoch protivzdušnej obrany. Rád by som týmto dvom tiež odborníkom pripomenul jednu dôležitú, ale veľmi zásadnú vec. O tom, aké budeme mať ozbrojené sily, si totižto rozhodneme sami. Nie oni. Taký zvláštny nesvár sa nám tu totižto v rezorte udomácnil. Každý, kto príde na rezort, sa domnieva, že práve on bude ten najlepší rezortný funkcionár. Na ich smolu, na naše šťastie, to však takto nefunguje. My totiž nehovoríme o marketingovom politickom pôsobení na ministerstve obrany, ale o skutočnej schopnosti ozbrojených síl, o ich kapacitách a samozrejme o ich efektívnom prípadnom nasadení pri potenciálnej nutnosti obrany Slovenskej republiky a teda významnom príspevku bezpečnosti občanov Slovenska. Títo odborníci akoby nepostrehli, že sa zmenila bezpečnostná a taktiež geopolitická situácia. Ak by to evidovali, pochopili by, že podľa nej treba prispôsobiť naše konanie smerujúce k budovaniu nového modelu ozbrojených síl. Podčiarkujem, nového modelu ozbrojených síl Slovenskej republiky. Niekedy je naozaj veľmi užitočné sa zastaviť a otvorene priznať a povedať, že OK, to, čo sme robili doteraz, nie je dobrá cesta. Špeciálne ozbrojené sily Slovenskej republiky permanentne podliehajú reformám. Ale vedzte všetci, že na prvom mieste musí byť personál, jeho výcvik, pripravenosť a samozrejme absolútna pripravenosť v tomto prípade brániť Slovenskú republiku. Technokrati musia, či sa im to páči alebo nie, zostať až na druhom alebo ďalšom mieste. Áno, to je fakt, čistá pravda, že od personálu, jeho počtov sa odvodzuje budúce kapacity ozbrojených síl. Nie všetko totiž, čo je z USA, je najvyššia kvalita. To je, hádam, každému dneska jasné. Mám na mysli napríklad systémy Patriot. O tom by vám vedeli veľmi veľa povedať napríklad v Turecku. Rovnako to isté platí pri strašení občanov, že sa musíme pripraviť, v tomto zmysle myslím Severoatlantická aliancia, na prípadný vojenský stret s Ruskom. Je v tejto chvíli, odpustite mi ten výraz, do neba volajúca hlúposť. Odporúčam všetkým týmto skupinám, tvariacim sa ako odborníci na obranu, aby si uvedomili, že modernizácia, či už u nás alebo kdekoľvek, sa nedeje z večera do rána. A ruku na srdce. Myslí si tu niekto, že tá druhá strana bude čakať, kým sa pripravíme? Verte, že nie. Takže prestaňme mediálne strašiť občanov, že sme ohrození a musíme sa do roku 36, 40 a neviem kedy pripraviť na vojenský stret. Takto odborná diskusia je len o tom, aby presadzovali, čo treba kúpiť, od koho, hlavne spoza oceánu a hlavne to, čo nám spoza oceánu ponúknú. A robia to so zámerom očistiť naďové riadenie rezortu, ktoré spôsobilo jeho nekompetentnosťou chaos a neporiadok. Silový rezort totiž nie je o mediálnych senzáciách, ale naopak o systéme, disciplíne a poriadku. Toto sa dá podporiť napríklad posilnením Ministerstva obrany Slovenskej republiky vojenskými odborníkmi na úkor civilného personálu. Dostali sme sa totiž do úplne inej situácie, akú tomu bolo pred 15 rokmi.